Ahojte všetci, vraciame sa späť po dlhšej pauze s ďalším receptom a ním je bravčová krkovička na hubách. Plátky mäsa si naklepeme jemne z obidvoch strán, osolíme a ukoreníme. V hrnci alebo panvici si rozpalíme bravčovú masť alebo olej a opekáme plátky z prudka, aby sa nám zatiahli z obidvoch strán. Ak máme hotovo, pridáme do výpeku nasekanú cibuľku, z prudka ju opražíme, pridáme nasekaný cesnak, nasekané šampiňóny a sušené huby. Ak máte doma tymián alebo rozmarín, kľudne môžete pridať jednu vetvičku. Všetku tú zmesku poriadne opražíme, premiešame a zalejeme horúcim vývarom. Do hrnca vrátime naspäť plátky mäsa, prikryjeme a všetko spolu dusíme nejakých približne 45 minút. Ak máme hotovo, mäsko vyberieme vonku a šťavičku môžeme zahustiť múkou rozmiešanou vo vode. Necháme poriadne prevariť, pridáme ešte nejaké 2 kocky masla, poprípade dochutíme a môžeme servírovať. Tak, ja dúfam, že sa vám receptík páčil. Nájdete ma aj na mojom YouTube kanále From Hard to Plate. Tak sa majte krásne a dobrú chuť. Čaute.